čo je najviac radné na finančnom svete. Predstavte si, že máte nejakú akciu, máte slivovicu a prídete na to, že máte málo a dolejete do nej liter vody. Máte viac, je slabšia a ste ju pokazili. A hovorí sa tomu pančovanie. A teraz si predstavte, politikov majú tiež nejakú akciu a potrebujú viac peňazí. Natliačia si nové peniaze. Majú viac? Sú slabšie? A pokazili ich? Samozrejme, že áno. A môžeme tiež povedať, že to je pančovanie. A samozrejme, že za 100 eur predtým si kúpite to isté ako za 200 eur dnes. Keď pančujete alkohol, tak je to znehodnotenie. Keď pančujete peniaze, tak je to inflácia. A čo je to inflácia? Nič iné ako umelé zvyšovanie menovej zásoby, čiže tlačenie nových, ničím nekrytých peňazí a čím sa viac vytlačia, tým majú menšiu hodnotu. Vo svete sú dva názory, že aká je výška inflácie. Na jednej strane je tábor politikov a zástupcov finančného sveta ako banky, poisťovne, správcovské spoločnosti, finanční poradcovia, sprostredkovateľia a tak ďalej. A na druhej strane, v druhom tábore sú ekonómovia nezávislí, nestranní, ako slovenskí, tak aj zahraniční. A tí prví hovoria, že inflácia je dlhodobá, okolo 2%, a ten druhý tábor hovorí, že je minimálne 4% a vyššia. Poďme sa teraz pozrieť na vzorku určitých produktov, určitých vecí, za ktoré vynakladáme veľa peňazí z nášho rodinného finančného rozpočtu. A začneme napríklad máslom. V roku 1991 máslo stalo 8 korún, o 30 rokov neskôr 69 korún, a to je priemerný nárast 7,4%. Čiže každý rok 30 rokov v priemere ide o 7,4%, každý rok hore. Mlieko o 7,5%, auto Favorit versus Scala o 6%, doprava z Kežmarku do Popradu alebo opačne, kde bývam, tak je to 7,1%, pivo 12 v reštaurácii predtým a dnes porovnateľné 10,5%, samozrejme, že tu musíme brať do úvahy aj spotrebnú daň, cigarety 11,4%, samozrejme aj so spotrebnou daňou. Možno si hovoríte, že prečo od roku 1990 do roku 2020, z dvoch dôvodov, aby to bolo čo za najdlhšie obdobie, a do roku 2020 z dôvodu, aby to neovplyvňovala inflácia, či už spôsobená covidom, alebo vojnou na Ukrajine. Ale dajme si teraz nehnuteľnosti na bývanie od roku 2002 do roku 2020 za 18 rokov. A aký je ročný priemerný nárast? 6,5%. Každý rok to stúpa v priemere o 6,5%. Čiže nehnuteľnosti na bývanie. A keď si to spriemerujeme, tak je to 7,05% a s pivom a s cigaretami 8,03%. Ktorému táboru asi budete skôr veriť, že tá inflácia dlhodobá priemerná sú 2%, alebo tá inflácia dlhodobá je minimálne 4%, alebo dokonca viac. A ešte jeden príklad. Nárast priemernej mzdy na Slovensku od roku 2001 do roku 2024. V roku 2001 to bolo 410 eur, na konci roku 2024 1520 eur. Priemerný nárast 5,3% a za posledných 10 rokov 5%. A teraz konkrétne čísla, že čo je najviac radné na tom finančnom svete. Predstavte si, že zarobíte, zdaníte, ušetríte peniaze, máte 100 eur, ktoré si doma odložíte a po 10 rokoch pri 4% inflácii zo 100 eur máte len 66 eur. Samozrejme, že vy na ruke máte tých 100 eur stále, ale hodnotu majú len 66 eur. A po 20 rokoch
už len 44 eur a po 40 rokov už len 20 eur. Tak strácajú na hodnote vaše ťažko zarobené, zdanené, ušetrené peniaze z dôvodu inflácie. Inflácia je hlavný dôvod, prečo sa musíte o vaše peniaze starať. Ak sa vám video páčilo, lajkujte, zdieľajte, komentujte, prípadne kliknite na odoberať. Ale ak vám môžem odporúčať, kliknite na link dole pod videom a stiahnite si kompletný puzzle 15 tajomstiev finančných sprostredkovateľov, tajomstvá, ktoré vám finanční sprostredkovatelia nikdy neprezradia. Prečo prichádzate o veľa peňazí aj tam, kde by ste to najmenej čakali. Prajem vám pekný, produktívny, finančne bohatý rodinný život.